prvom rade by som chcel vyjadriť úprimnú sústrasť obetiam a raneným tohto konfliktu. Je mi z toho maximálne smutno a nejdem sa k tomu ďalej vyjadrovať. Prejdime však k veci. Samotná vzniknutá situácia ako vojnový konflikt alebo bezpečnostné riziko patrí do kategórie mimoriadnych okolností, takže pokiaľ letíte na tejto trase smerom do Ázie, cez tieto územia, rátajte s tým, že pokiaľ dojde k meškaniu alebo zrušeniu letu, tak nárok na odškodné nemáte. Pokiaľ sa s tým už vopred nevydrozumela letecká spoločnosť. Čo si zatiaľ všímam, tak väčšia časť leteckých spoločností začala tieto lety rušiť a presúvať a informovať klientov vopred. Pokiaľ by sa predsa len našla taká, ktorá by na toto zabudla alebo si to nepripravila a dôjde k spomínanému meškaniu dlhšiemu ako 3 hodiny alebo k zrušeniu letu, žiaľ z dôvodu vojenského konfliktu nárok na odškodné nevzniká. Držte sa, viac informácií nájdete na našom portáli www.meškanieletu.sk. Zatiaľ do počutia pri ďalšom videu.